Takže ahojte, chcem vás pozdraviť. Dnes vám ukážem niečo málo z našej kozmetiky. Čiže na začiatok by som ukázala produkt, ktorý je od značky Clarins. Je veľmi dobrý, čiže pred začatím líčenia si ho nanesieme, pleť nám osvieži, aj vypne. Je veľmi dobrý. Ďalej by som pokračovala týmto našim minerálnym púdrom, je značky Art Deco. Obsahuje 98% minerálov, je vhodný pre mladistvú pleť, ale taktiež aj pre problematickú pleť. A ak má niekto problémy aj s takou suchšou pleťou, takže aj na túto by sa hodil. Ďalej máme tu z tej istej značky minerálny púder, ktorý môžeme použiť na konečné zafixovanie tohto minerálneho make-upu. Je veľmi dobrý, dá sa použiť na našej modelke Veronike v T-zóne, aby nebola masnejšia tá tvár, aby mala taký matný efekt. Na nanášanie minerálneho make-upu použijeme z tej istej značky z Art Deca. Je to kabuki štetec, môžem vám ho aj ukázať, aby náš make-up vyzeral dokonale. Je taký maličký, taký oblý a krásne s krúživými pohybmi ho môžeme naniesť. Takže môžeme ďalej pokračovať minerálnym make-upom, ktorý teda nanášame pomocou nášho štetcu. Je v takej sypkej forme, čiže je lepšie, keď si ho vysypeme alebo troška nasypeme do tejto myštičky druhej, aby sme si ho nenaniesli veľa. A nanášame ho pomocou tých krúživých pohybov, aby sa nám krásne rozniesol na celú tvár. Takže tento make-up si pomocou tých krúživých pohybov dobre zapracujeme do tváre, aby mala pokožka celistý vzhľad, aby to nebolo rozsekané. Je veľmi dôležité, aby sme ten make-up dobre zapracovali a naniesli ho aj na časť krku, aby sa nám tam nevytvoril taký sek, niektoré dámy si to nevšimnú a naniesú si to vlastne len takto a tým pádom máme odlišnú tvár a odlišnú časť krku, čiže nám to farebne nesedí a vyzerá to neprirodzene. Takže nemusíme sa obávať tohto nášho produktu, keďže obsahuje 98% minerálov, čiže je veľmi vhodný aj, ako som spomínala, na tú citlivú pleť. Nemusíme sa vôbec báť, že prejdeme aj do časti dekoltu. Nespôsobí, že by sa nám tie pory nejako upchali. A samozrejme je to dôležité veľmi dobre naniesť, keďže chceme vyzerať čo najprirodzenejšie. Takže Vero, nemusíš sa vôbec obávať, keď prídeš domov z diskotéky a nebudeš to zvládať s odlíčením, kľudne si vlez do postele, zaspí a ten make-up ti nespôsobí, že ráno staneš a budeš mať podráždenú tvár s výrážkami. Minerálny make-up sme si už naniesli, je veľmi dobré si ho zafixovať minerálnym púdrom, keďže on je síce v sypkej forme, ale aby nám nevznikli masné časti, ako som spomínala, tá T-zóna, takže si ho nanesieme. A pomocou štetca si ho ešte zapracujeme do toho make-upu. Takže veríme, že si naše produkty zamilujete a týmto krátkým videom vás zdraví Veron. Ahojte! Čaute!